Medzinárodný projekt, ktorý sa koná každý rok v rôznych krajinách Európy, sa na Slovensku dočkal svojho 16. pokračovania. Prednes súčasnej európskej literatúry na netradičných miestach si mohli v rámci podujatia Noc literatúry opäť vychutnať aj Žilinčania. Tohto roku sme vybrali miesta na základe témy Kalokagatia, čo vlastne znamená vyváženie, harmónia psychickej nejakej a fyzickej stránky človeka. To znamená, čítať sa bude na miestach, kde bežne ľudia chodia tak, na to, aby si vlastne psychicky oddychli a vyvažujú fyzickými aktivitami, ako je napríklad cvičenie, yoga alebo skrašľovanie tela, venujú sa vlastne tej fyzickej svojej stránke. Bude sa čítať v tetovacom štúdiu alebo u barbera, alebo kde ľudia chodia len tak si vyslovene oddychnúť, zrelaxovať sa. Knihy vyberá České kultúrne centrum v spolupráci s veľvyslancami rôznych štátov. Každý z veľvyslancov alebo z veľvyslanectiev navrhne jednu knihu, z ktorej by sa mohlo čítať, a my si potom spolu ako organizátori vyberieme toľko kníh, koľko chceme urobiť tých miest, kde sa číta. Takže tento rok je to 6. Vybraným dielam svoje hlasy tento rok v úlohe čítajúcich prepožičali dobrovoľníčky zo skupiny Jankovi z Žilina. Tie organizátori oslovili s cieľom prilákať na podujatie mladú generáciu. Čítania prebiehali na všetkých miestach súčasne v niekoľkých opakovaniach a ako vždy sa na konci podujatia zišla väčšina účastníkov v knihkupectve, aby vyvolenú knižku, ktorá znela najlepšie, získali do svojej zbierky.